Ahoj a vítejte u podcastu Jazyky do hloubky. Jsem Lenka Malková, certifikovaná jazyková koučka a lektorka angličtiny a dnes vás provedu světem jazykového coachingu. V tomto podcastu se zaměříme na to, jak přistupovat k učení jazyků s otevřenou myslí a správným přístupem. Budeme se zabývat tématy, která vám pomohou vyřešit vnitřní výzvy a posunout se vpřed v cestě za jazykovým úspěchem. Úspěchem nemám na mysli zvládnutí gramatického cvičení nebo dosažení jazykové úrovně pokročilosti typu B1, ale reálné a pohodové používání jazyka ve vašich životech. Ať už se jazyk učíte nebo jste lektor, najdete zde inspiraci a praktické rady. Spoustu další inspirace najdete v jazykoletru, který můžete 1x za 14 dní najít ve svých e-mailových schránkách. Stačí se přihlásit k odběru přes odkaz v popisku. A pokud chcete být součástí naší komunity, přihlaste se k odběru tohoto podcastu a pomozte mi tak šířit propojení coachingu s jazykovou výukou dál. Předem moc děkuju. Pojďme se tady pustit do dnešní epizody. Krásný den, já vítám všechny fanoušky cizích jazyků u dnešního rozhovoru. Mé jméno je Lenka Malková, jsem certifikovaná jazyková koučka a lektorka angličtiny a propojuji dva světy, coaching a jazykové vzdělávání. Což znamená, že jde o prostor, ve kterým se nezaměřujeme jenom na ty jazykové znalosti, ale zaměřujeme se i na práci s motivací, s mindsetem, s emocemi, se strategiemi učení a zaměřujeme se také na to, jak ten jazyk reálně potom využívat v našich životech. No a já už tady vítám mého hosta, Zuzku Štrbákovou ze Slovenska. Ahoj Zuzi. Ahoj Lenka, ďakujem za pozvanie. Já moc děkuju, že jsi pozvání přijala a moc se těším na další československý rozhovor v rámci podcastu Jazyky do hloubky. Zuzi, dneska to tady bude hodně o naší identitě, když používáme cizí jazyky, budeme se bavit hodně o psychologii učení a samozřejmě se budeme bavit i o koučování. Jsem ráda opravdu moc, že jsi pozvání k tomuto rozhovoru přijala, protože odkryjeme možná další zase pohled na to, jak může to koučování obohatit klasickou jazykovou výuku. Zuzi, já už ti dám slovo, aby ses nám prosím představila. Budeme mluvit o tobě hodně v průběhu, ale na úvod, kdyby si jenom řekla, kdo jsi a čemu se věnuješ. Zuzana Štrbáková, pôsobím v Bratislave ako lektorka anglických jazykov, teda anglického jazyka. Pracujem primárne iba s dospelými. A začala som učiť, keď som mala 18 rokov, vlastne ešte počas štúdia na univerzite, študovala som angličtinu a psychológiu a rovno som začala učiť vo firmách. Čiže moja skúsenosť je vyslovene z toho pracovného firmného prostredia a po nejakom čase som odišla do Anglicka, kde som pracovala v jazykovej škole ako lektorka a 2 roky a potom som sa znova vrátila a založila som si vlastnú firmu spolu s mojimi partnermi, ktorá sa už potom venovala vyslovene vlastne jazykovému vzdelávaniu v pracovnom prostredí. Uh-huh. A po zase mnohých rokoch som prešla tréningom ako jazyková koučka a neskôr ako gestalt koučka. Takže takým veľkým oblúkom sa vraciam vlastne cez tie jazyky a cez tú prax v jazykoch, zase naspäť v psychológii. Bezvadný. To byl můj sen studovat psychologii, ale nějak jsem se k tomu nedostala. Ještě nie skoro. To je pravda. Co není, může být. I když já myslím, že vlastně tím, že se věnuju tomu koučování, tak se mi to trošku tak jako plní, i když psychologie není to stejné, co koučování, ano, můžeme si taky a tady třeba později říct ty rozdíly. Hele Zuzi, mě zajímá, co tebe k tomu vedlo? Chápu, že tam byl nějaký už zájem v prvopočátku, když jsi studovala angličtinu a psychologii, ale říkala, že jsi začala učit angličtinu v korporátech v Anglii v jazykové škole. Co tě vedlo k tomu, že začala vlastně tu jazykovou výuku, že jsi k tomu přidala ten coaching? No,
Akože ešte na univerzite to bolo tak, že mňa veľmi zaujímalo toto prepojenie psychológie a jazyka. Veď ono sa to ani nedá vôbec oddeliť. Takže ja som sa venovala aj, najobľúbenejším predmetom bola psycholingvistika na univerzite, aj som písala diplomovú prácu o tom, o tých afektívnych blokoch, ktoré mávame, tých emočných inhibitoroch, ktoré nám zabraňujú vlastne efektívne sa učiť. Tak to bolo taký prvý nástrel, ale v tom čase ešte ako keby úplne sme nešli do tej psychológie v tej pedagogike. Bolo to tak nejako oddelené, ale vlastne tým, že som začala robiť s ľuďmi z praxe, tak takéto prvotné pedagogické nastavenie, že ja zorganizujem kurz a vy sa sem prihláste a ja vás otestujem a pôjdeme do vyššieho levelu. To teraz veľmi tak vulgárne zjednodušujem, ale vlastne to fungovalo jazykovky. Mi nefungovalo v tých firmách s tými ľuďmi. Skoro vôbec. Keď sme začínali ešte na začiatku tých 2000 rokoch, 2001 sme začínali učiť vlastne v bankách, vo firmách. Vtedy tá angličtina veľmi fičala v tých firmách, lebo oni veľmi veľa do toho investovali. A doslova tam prevádzkovali také interné jazykovky, že pekne útorok, štvrtok, 7:39:00, 2x90 minút, pekne s učebnicami. Každý mal svoju učebnicu a sme tam proste všetci chodili. Ale ono to tak úplne nefungovalo, pretože my sme vstupovali k tým ľuďom do ich prostredia. A oni raz prišli, raz neprišli. Tam sa to veľmi zrážalo vlastne ten dizajn toho kurzu, ako sme ho my z toho pedagogického hľadiska nadizajnovali, sa zrážal s tými reálnymi potrebami tých ľudí, ktorí vlastne z toho svojho pracovného prostredia a často jednoducho tento kurikulum, ktoré sme my navrhli, alebo ktoré navrhovala učebnica, ktoré v zásade bolo správne a mohlo pomôcť, tak bolo proste neustále narúšané tými vlastne externými faktormi, ktoré ale prichádzali priamo od klientov. Uh-huh. Že dnes nemôžem, máme meeting, teraz mám prezentáciu, teraz toto, ale nosili proste svoje veci tam a neustále to bol taký trochu boj, že čo ja si myslím, že by sme mali robiť a čo oni hovorili, že potrebujú. Uh-huh. A na to som už veľmi rýchlo prišla, že to takto proste nejde. Že jednoducho nemôžeme sa tu pretlačať, že vy mi síce hovoríte, že máte prezentáciu, na ktorú sa chcete pozrieť, ale ja mám prezent perfekt na strane 17. Takže teraz, čo budeme robiť, tak vlastne neustále to bolo o tom kompromise, že ako to vlastne celé sklobiť. No, když už se tady Zuzi nakousla tu učebnici, jak to vnímáš třeba dneska, jak se to posunulo? Protože ty jsi tady zmiňovala nějaký rok 2000, kdy opravdu se pracovalo s těma učebnicama opravdu většinově, i v té business výuce, v těch korporátech používaly se nějaký pracovní učebnice. Jenomže já mám takový pocit, že vždycky, když bych chtěla pracovat s učebnicí, tak se musí stát to, že nebudu mít prostor na to, abych vnímala toho klienta, nebo prostě budu muset, jak říkáš ty, manévrovat v tom, kde se protneme, jakože většinou se moc neprotneme s těma potřebama těch lidí, ale jak to teda udělat tak, aby to mělo nějakou strukturu? Ja si myslím, že túto skúsenosť máme mnohí, hlavne ktorí pracujeme s dospelými mimo jazykových škôl. Ja som si to tak ako tomu rozumiem, že to prostredie a ten kontext toho klienta priamo určuje, že čo vlastne máme robiť a ako to musí výjsť od toho klienta. My musíme rozumieť tomu, že v akom kontexte ten klient je a musíme rozumieť jeho potrebám. Nemalo by to byť naopak. Uh-huh. Tí, ktorí sú OK s jazykovkami, do nich chodia. Tí ľudia, ktorým to vyhovuje, taký ten koncept, že mi to niekto zorganizuje, máme tu pravidelné hodiny, stretá sa tam nejaká skupina ľudí, je tam nejaké prostredie, nejaké zázemie. Tí ľudia do tých jazykoviek chodia a môžu tam aj dobre uspieť. Ale ja som to tak videla od tých mojich klientov, aj tých individuálnych, že k nám vlastne chodia ľudia, ktorí nemôžu chodiť do tých jazykoviek z nejakého dôvodu. Buď to jednoducho sa tam nevedia dostaviť každý útorok a každý štvrtok do toho rozvrhu, ako to tá jazykovka má. Čiže tá väčšia flexibilita
potrebujú tú väčšiu flexibilitu, lebo ináč zlyhávajú stále. Vlastne vypadávajú z tých semestrov a nevedia to dokončiť. Čo je veľká záťaž psychická a motivačná. To je taká tá praktická časť toho. Ale druhá časť je obsahová. Že vlastne tí klienti prídu s nejakými očakávaniami, s nejakými potrebami a keď oni naskočia do toho kurzu, ako ho predstavuje jazykovka, tak oni musia počkať, 3-4 lekcie, kým nájdú niečo také malé, čo je pre nich a to si zoberú a potom zase musia čakať a môžu sa aj dokonca aj do biznis kurzu prihlásiť, ale všetky tie učebnice sú písané vlastne pre všeobecný biznis. Čiže ani oni, keď napríklad sú predajcovia a potrebujú niečo pre seba, tak oni musia prejsť aj marketing, aj sales, aj tie všetky témy, ktoré tam sú. A znova je to vlastne, tá relevancia nie je pre nich taká, ako by oni potrebovali. A to veľmi znižuje ten subjektívny pocit efektivity. Uh-huh. Že ľudia potom majú pocit, že ja na toto nemám čas, ja potrebujem tu a teraz toto. A ono existujú na to materiály, aj my sme to videli vlastne v práci, že to potom už nie je vlastne general English, nie je to business English, je to English for specific purposes, to je tá polička vlastne v knihkupectve s tými ESP knihami. No lenže vyprodukovať také knihy pre odbornú angličtinu, ktoré sú relevantné, ktoré sú vlastne aktuálne, trvá strašne dlho. My sme to vždy videli, že to, čo potreboval od nás klient, potom sa objavilo v knihkupectve od 2-3 roky. Čiže my sme vlastne vždy tí klienti vždy udávali trend toho obsahu. A keď sme ich chceli učiť, tak sme si museli vyrábať veľa tých materiálov na mieru. Veľakrát aj z autentických materiálov, ktoré nám oni poskytli, aby ten jazyk bol vlastne k veci pre tých klientov. Mně se to moc líbí, jak o tom vykládáš, že určitě je tady spousta lidí, kterým bude vyhovovat to, že pro ně někdo nachystá to kurikulum, tím myslíme ten obsah toho kurzu, co se tam bude dít, ať už je to podle učebnic nebo dneska i podle nějakých vlastních materiálů těch jazykovek, protože spousta jazykových škol má vlastní materiály a tam vlastně přijdete a oni vám to tam naservírujou a vy to prostě takhle skonzumujete. Jenomže potom je tady ještě druhá skupina lidí, která, jak říkáš, buď to na tohle nemá čas, nebo nechce ztrácet čas a potřebuje to trošku jinak a potřebuje ten jazyk vlastně efektivněji dostat do té praxe. Do toho, kde a jak oni to potřebují používat. A tam si myslím, že je velmi, velmi efektivní nastoupit s tím přístupem, já tomu říkám koučovací mindset, my jsme na úrovni partnerství a i samotný obsah kurzu se tvoří na základě potřeb toho klienta. Do větší, menší míry, u mě třeba do 100% míry. Já třeba nechystám vlastně plány těch lekcí nikdy sama, ale vždycky ve spolupráci s klientem. Ať už je to individuální výuka, anebo i když mám třeba menší skupinky, menší, myslím 2, 3, 4, tak i tam, i když je to angličtina pro potřeby práce, tak to vlastně tvoříme jakoby za pochodu podle toho, co se děje, podle toho, co už zvládnou. A to, co oni zvládnou, zase neurčuju já, jakože si řeknu, OK, tady máme 3 týdny na to, abychom nacvičili prezentace, protože takhle to bývá, ale podle nich, jestli oni si myslí, že už je to dost do hloubky, jestli oni už se v tom cítí sebevědomně a chtějí vlastně jít dál nebo ne. Presne tak. A tam je to vlastne to, čo ty hovoríš, je, že najprv, že ty keď zadefinuješ tie roly, to nikdy neviem po slovensky, keď zadefinuješ tie roly, že vlastne kde som ja, kde je ten klient, automaticky, keď to vidíš tak, že ste narovnako, tak tým pádom automaticky seba dávaš trochu do úzadia, to, čo ty si myslíš, že by mal robiť, pretože si uvedomuješ, že veľakrát nevieš, čo by mal robiť. Je tam ten element tej dôvery v toho klienta, že on vlastne vie, čo by mal robiť, len nie vždy vie, že ako na to a potrebuje niekedy tú podporu, že aby nezišiel z tej cesty pod vplyvom tých všetkých vonkajších okolností. A tam ja napríklad vidím tú svoju rolu a v podstate tam ani nemám veľmi inú možnosť, lebo ja veľakrát vôbec nerozumiem tomu, čo tí ľudia v skutočnosti robia.
A oni prinášajú, moji klienti pracujú, sú veľmi rôzni, ale mnohí z nich pracujú s angličtinou dennodenne a robia veci, ktoré ja nerobím. Ja vlastne bez toho, aby som nejako naozaj do hĺbky zisťovala, že tú ich situáciu a v akom prostredí oni sú a ako to celé vidia, ja vlastne nemám šancu im dať dobrú službu, keď ja sama nerozumiem tomu, čo oni robia. A tam podľa mňa niekde sú počiatky toho koučovacieho prístupu vo vzdelávaní, že ty vlastne hneď na začiatku necháš priestor 100% pre toho klienta. Že ja vlastne aj tú moju úvodnú analýzu potrieb mám v takých dvoch fázach. Prvá je pre klienta veľakrát akože hlavná, ale pre mňa je menej, to je ten klasický language placement, to je ten assessment, a to vybavíme nejakým testom, nejakým pohovorom, zistíme, že kde ten človek je. Ale pre mňa tá hlavná časť je tá druhá, ktorú už teraz viem, že to je minimálne koučovací prístup, že ja vlastne zistujem u toho klienta úplne celú tú jeho situáciu, úplne holisticky, že ako to má navonok, ako to má vnútri, ako funguje a ako si to predstavuje, aké sú jeho ciele, čo pre neho znamená, že to dá alebo nedá, kde vidí hrozby, kde vidí nejaké proste háčiky, že tuto to pôjde, tuto to nepôjde. Veľmi dôležité je pre mňa zisťovať jeho taká tá learning history, že čo má vlastne za sebou a čo prináša do toho procesu. S tým my budeme pracovať aj on a ja. A ja vlastne, keď o tom neviem, tak ten jeho kurz bude taký pokus a omyl. A toto z toho biznisového hľadiska vlastne, toto je to, čo ja nechcem robiť. Ja nechcem v rámci tých platených hodín, keď on už platí za tú službu, ja nechcem kvôli sebe zisťovať, že čo sa deje, ja už chcem vedieť, ja chcem byť vlastne už naladená na toho klienta. A pre mňa moja skúsenosť je, že tak toto ide. Že cez ten úvodný koučovací rozhovor, už keď sa začneme učiť, tak už vlastne eliminujeme taký ten oťukávací čas, keď len zistujeme, že čo ten klient príde pripravený s mindsetom, že aha, viem, už mám nacítenú, viem si predstaviť, čo budeme robiť a ja tiež. Že biznisovo je to efektívnejšie potom, lebo ten klient už platí a už robíme a už vieme, že čo. Už děláte přímo to, co potřebuje, rovnou. Jo. Já tomu říkám, jak jsi mluvila o těch dvou částech, že první je ta jazyková a druhá je ta jakoby koučovací. Já tomu říkám, že mě zajímá taky asi primárně víc ten člověk. Ty jsi to říkala holisticky, takže jako co seš za člověka, v jakém prostředí se pohybuješ, co si myslíš, čemu věříš ohledně sebe a té angličtiny, myslím. A ta druhá věc je, že seš student angličtiny úrovně B1. A tohle je pro mě vlastně, neříkám, že nedůležitý, ale jsou to takový jako dvě hromádky. A ta druhá, ta jakoby, kdo seš, co potřebuješ, jaký máš sny, proč za mnou přicházíš, je ta hlavní, která vlastně určuje to, kam se ta spolupráce bude ubírat a co bude potřeba, jako na co je potřeba se zaměřit primárně. Dobře, Zuzi, možná bychom mohli navázat tady na to, že když si uděláme tu analýzu těch potřeb toho studenta na začátku takhle, jakoby z víc těch pohledů, tak potom můžeme pracovat i s tím, na co narážím často já se svýma klientama a věřím tomu, že ty taky, no prostě asi každý. A to je to, že ta identita nás, když mluvíme v cizím jazyce, že jedna věc je, že umím něco, to znamená, jako, že jsem schopná použít nějakou slovní zásobu odbornou nebo prostě se vyjadřovat v minulosti, v přítomnosti, v budoucnosti, v podmínkových větách. A druhá věc je potom, jak se cítím jako člověk, který třeba má vyjít někam před kolegy a něco prezentovat v angličtině, což není můj rodný jazyk. A necítím se v něm tak dobře, jako v tom rodném jazyce. Nejsem tak vtipná, nejsem tak pohotová, možná si myslím, že nepůsobím tak profesionálně. Tej analýzy potrieb, ja mám také dve otázky, ktoré pre mňa osobne sú najviac zaujímavé. A jedna z nich je, čo si myslíte o svojej angličtine? A druhá z nich je, máte radi angličtinu? Máte radi jazyky?
A tuto nastáva debata, ktorá ma nikdy ma nenudí, to je jedno, koľko stovkykrát som ju viedla, a vždy každý človek je v tomto trochu iný. Ale zároveň, čo majú spoločné, je veľká väčšina ľudí, bez ohľadu na to, aký majú level, vám pri tejto otázke pomerne rýchlo odhalí také veľmi osobné veci, že povedia, že klasika je, že ja som väčší začiatočník. To povedia všetci od začiatočníkov až po skoro B2. To povedia. Čiže keď mi niekto povie, že je väčší začiatočník, toto má pre mňa úplne že nulovú výpovednú hodnotu. Na to sa vždy smejem, že hej, to áno, všetci sme. Druhá vec je, že vlastne to vypovedá o tom, že ako ten človek sa v skutočnosti v tom cudzom jazyku cíti. Že málo kto mi povie, že myslím si, že som OK. Myslím si, že to dávam v tej angličtine, že nie je to perfektné, ale asi to dávam. Toto povie veľmi málo kto. Aj ľudia na vysokom leveli, ktorí s tou svojou angličtinou riadia veľké projekty medzinárodné, majú veľkú zodpovednosť, majú veľkú kultúrnu diverzitu vlastne v tých svojich tímoch, že naozaj musia byť veľmi flexia, dávajú to dobré. Ale keď sa ich spýtaš na to, že čo si myslíte o svojej angličtine, skoro každý povie minimálne to, že by to mohlo byť lepšie. A čo je asi také normálne. No a keď ideš viacej do toho, že v čom by to mohlo byť lepšie, tak ten študent v tej ich hlave povie, že hej, slovíčka gramatika. Ale toto, keď dáš trošku preč, tak vlastne oni ti začnú hovoriť o tých zručnostiach. Oni začnú hovoriť, že niekedy mi to zadrháva, niekedy to proste nejde. Presne ako si to pomenovala, že nie som úplne sám sebou. A tam mi príde tá debata naozaj zaujímavá, lebo tam vlastne cez ten coaching ty môžeš naozaj ísť do hĺbky a môžeš spoznať toho klienta naozaj lepšie a umožniť mu, otvoriť mu priestor, kde on sám sa môže nad sebou zamyslieť, že jak to vlastne on má, že aké to je pre neho, a to veľmi rýchlo odídeme z angličtiny preč, ideme do slovenčiny. A v mojom prípade, keď mám zahraničných klientov, tak do češtiny, alebo do nemčiny, alebo čo, že ako ty funguješ vo svojom vlastnom jazyku, aký si ty človek, aké máš interakcie, čo ti vyhovuje, čo je pre teba OK, kde sa cítiš v strese. A potom sa vrátime naspäť k tomu cudzom jazyku, že kde to máš v tej angličtine, ako to je. A tam sa otvoria tie otázky identity, že aký chcem byť v tom cudzom jazyku, akú mám predstavu, že by som mal byť, či je to reálna predstava. Mnohí z nás máme toho nativa, že ja musím byť ako native. Ale vlastne tam sa ti to otvorí, že aha, tak ale vlastne môžeš byť ako native, môžeme sa snažiť ísť do C2, keď chceš, kľudne. Ale vlastne tam už rovno sa ti otvára, že nakoľko to je realistické. Je to cieľ, ktorý ty v skutočnosti chceš? Je to cieľ, ktorý potrebuješ? Chceš do ňoho investovať? Alebo ako to je? A mnohí tí ľudia nakoniec prídu, že aha, ja vlastne možno som OK na tej mojej B2, možno len viacej potrebujem, ja neviem, trénovať public speaking, alebo potrebujem trošku viac pracovať, možno len s nejakým socializingom alebo s niečím. Čiže sú to úplne, že môžeme sa vykašľať na C1, C2 gramatiku a môžeme ísť rovno na tie zručnosti, ktoré on s 3 frázami, on vyjde von, ide na meeting a ich použije a cíti sa proste oveľa lepšie ako predtým. A ja keď neviem tieto informácie o nich, ja vlastne nemám veľmi čo ponúknuť, lebo to je vlastne len triafan, čo ja si myslím cez skúsenosti, že by potrebovali, ale vlastne neviem. No a ty, jak jsi o tom mluvila, tak jsi vlastně pojmenovala strašně důležitou věc a to je to, že oni to sami taky neví, že si to neuvědomují, že si myslí, že to je o těch slovíčkách a o té gramatice a že ještě neumí dost angličtiny, aby se mohli cítit v pohodě a proto mají pořád pocit té nespokojenosti, že nejsou dost. Ale jakmile se dá prostor těm debatám, který ty tady teďka zmínila, který jsi popisovala, tak najednou k tomu uvědomění můžou dojít i oni sami, ty lidi, aby si uvědomili, aha, takže možná to moje očekávání, že někdy budu mluvit jako rodilý mluvčí, možná bych si to mohl trošku posunout a říct si, OK, já nejsem rodilý mluvčí, takže jak si to nastavím, abych byl spokojený.
bych tam pořád neměl v hlavě to, že pořád nejsem dost, od čeho se to odvíjí a to, že ty lidi dostanou prostor vlastně o tomhle přemýšlet a tohle to si uvědomit. Říct to nahlas a pak pracovat, jak říkáš, na těch dovednostech, na těch sociálních situacích, ve kterých oni přichází s tím jazykem do styku, tak tam potom se dějou velký pokroky, ale ne ve stylu, že by se dostali z B2 na C2, ale pokroky v tom, jak oni jsou schopní se v tom jazyce vlastně vyjadřovat, komunikovat a jak se cítí. Presne tak, lebo veľakrát vlastne oni, to tak vyzerá tak neučiteľsky, že to tak poviem, lebo to tak vyzerá, že ako keby hovorím tým klientom, že sa nemusia učiť. Ale veľakrát, čo sa musia učiť, je taký ten zvládací mechanizmus na tú situáciu, v ktorej sa oni ocitnú. Že ani nie je tak, lebo to je také veľmi ošemetné pre mňa, že podľa akého assessmentového nástroja ja zistím, čo sa ten manažér, ktorý riadi s tou svojou B2 firmu, čo vlastne sa má učiť. Viacej present perfectu, viacej kondicionálov, viacej čoho. Ten placement test mi to ukáže, tam mi jasne ukáže, že toto chýba, ale veď on to už robí, on s tým pracuje aj bez tretieho kondicionálu. A bolo by super, aby sa ho naučil a ja mu to aj poviem, keď chce, tak sa ho, vieš, ako tí študenti sa veľakrát pýtajú, že ja toto potrebujem, tie všetky časy potrebuješ, no tak keď sa chceš vyjadrovať akože v celej šírke svojho intelektu, tak samozrejme, že potrebuješ všetky časy a všetky kondicionály a milión slovíčok, ale to neznamená, že nemôžeš byť funkčný dovtedy, kým sa ich naučíš. A ten rozpor medzi tým očakávaním tej dokonalosti v tom jazyku a funkčnosťou v tom jazyku je podľa mňa veľmi zaujímavá téma pre ten coachingový rozhovor. Že čo je vlastne pre teba funkčné, čo to znamená, že si funkčný. A ja často hovorím s klientami o tom, že keby tvoríme si skoro taký checklist tých kritérií, podľa ktorých oni si môžu zhodnotiť, že či boli úspešní v tej komunikačnej interakcii. A častokrát sú tam veci, na ktoré oni vôbec nemyslia, že to je vlastne úspech. Lebo každý je uväznený v tej svojej hlave a my vidíme len to, že v tej mojej hlave je proste pretlak, ja hľadám slovíčka, ja sa neviem vykoktať, nie je to také, ako by som to povedal po slovensky, mám otrasnú výslovnosť, mám horšiu výslovnosť ako ten druhý na druhej strane a toto všetko ide. Ale ja na tej mojej strane, keď ho počúvam, ja to nevidím. Lebo vlastne väčšina ľudí komunikujeme preto, aby sme komunikovali, nie preto, aby sme kontrolovali, že čo kto ako povie. A podľa mňa je veľmi, veľmi nápomocné pre každého si uvedomiť, že jedna vec sa deje v mojej hlave a druhá vec sa deje v tej situácii. A mám pocit, že veľmi pomáha, keď tomu klientovi umožníme vlastne byť viacej prítomný v tej komunikačnej situácii, trošku ísť von z tej svojej hlavy a z toho svojho pretlaku a viacej vnímať, čo sa tu deje. Lebo to, čo sa tu deje, tá reakcia na to, čo sa deje v tej komunikačnej situácii, to sú sociálne zručnosti. A keď sa viacej dokážeme sústrediť na to, čo sa tu deje obojstranne, tak vlastne vieme byť flexibilnejší a vieme paradoxne byť ako keby funkčnejší aj bez toho tretieho kondicionálu. A toto sa skoro nedá vyriešiť výučbou. To je vec vyslovene psychologická a hlavne je to vec toho, že ja nemôžem byť v pozícii, že ja hovorím tomu klientovi, že ako veci sú. Ja musím mu otvoriť proste priestor, aby na to on prišiel sám, že ako tie veci má. Jo. Já často říkám, že jedna věc je, co ty lidi teoreticky znají, nebo možná i prakticky znají. Prostě, jak říkáš, jako můžu vědět, jak se tvoří ty kondicionály třeba, ale druhá věc, docela jiná je to, jak je potom umím použít v těch reálných komunikačních situacích. A to není to stejný. To, jak dokážu použít to, co znám, toho je míň. A velmi často jako já třeba hodně pracuji s klientama na tom, že se snažíme to, co už znají,
vlastně převést do toho, aby to dokázali použít. A používají se k tomu právě různý ty praktický nástroje, který člověk třeba pozná, když se vzdělává právě v tom koučování. Tím, že se dá prostor různým rozhovorům. Jak říkáš, že se zvědomí v tom, jak vlastně je v tom rozhovoru, jak mluví anglicky, že jsou tam různý checklisty, že obracíš pozornost k tomu, co se daří, nejenom k tomu, kde člověk udělal chyby a všechny tyhle ty věci. A Zuzi, mě možná napadá, že bychom mohli teďka zmínit třeba to, protože už jsme trošku narazili na to, kam jsem se chtěla taky posunout, jak to vlastně je s tím střídáním té učitelské role versus té koučovací, nebo řekněme i té psychologické, protože ty máš zajímavý portfolio těchto věcí, a tak jsem chtěla se tě zeptat, jestli bys nám řekla, kde ses vlastně vzdělávala v tom coachingu a v té psychologii, jestli bys nám k tomu něco řekla. No, ja som ku coachingu samotnému pričuchla vlastne pri práci s HR-mi, s ľuďmi z ľudských zdrojov a pri práci s manažérmi, ktorí to mali vlastných coachov alebo proste v tých firmách ten coaching je. Čiže ja som mala nejakú predstavu o tom, čo je coaching, ako vyzerá, a potom v nejakom čase, ale to ja pripisujem celkovému takému vývoju v tom vzdelávaní, ktorý ja tak vidím, že stále ide vlastne viac a viac k tomu samotnému learnerovi, ako hovoríme po anglicky, to je také dobré slovo v slovenčine, nemáme na to výraz, že vždy je niekto študent, alebo je žiak, alebo je ráda student, když je to dospělý člověk a prostě... ono to rovno definuje tie fixné role. Čiže ideme vlastne stále, to vzdelávanie sa podľa mňa tak celkovo posúva viacej k tým learnerom. A ono to začalo aj v angličtine som to videla cez to, ako vlastne Scott Tondry začal z Dogme a podľa mňa klikol na veľa ľuďom proste na tú správnu strunu, že nemusíte robiť takto, môžete to robiť aj nejako ináč. Ja som so Scottom absolvovala jeho kurz na Dogme a absolvovala som jeden zásadný kurz pre mňa pred pár rokmi. Robil kurz cez ITDI, International Teacher Development Institute. Robil kurz na alternatívne prístupy k jazykovému vzdelávaniu. A alternatívne znamenalo alternatívne k tomu kognitivizmu, ktorý by sme sa všetci učili v škole. Vlastne celá generácia mojich učiteľov a podľa mňa akože aj možno mladší, ideme v tom kognitivizme, v tom Chomskom a v týchto akademických vlastne, že cez ten mozog, cez to kódovanie, cez to coding, decoding a toto. Čiže vlastne všetci to chceme ako keby naprogramovať tých študentov na to, aby ten jazyk mohli používať. Ale existuje mnoho iných prístupov akademických, ktoré k tomu idú úplne iná. Idú cez identitu, idú cez sociokultúrne vzťahy. Vôbec v tom nie je proste štruktúra prezentácie časov a taká tá PPP štruktúra, ktorá zo mňa urobila jazykového usera tiež. Ja som tým aj sama som sa takto naučila po anglicky a bolo to super, ale bola som tínedžerka a mala som čas. Ale vlastne ja keď som prešla ten kurz, tak mne mnoho vecí vlastne zakliklo, že aha, ale ja to mám vlastne, tieto prístupy sú mi oveľa bližšie, že vlastne pozerám na toho klienta ináč, nie to, čo potrebuje gramaticky štruktúrálne, ale vlastne čo on chce robiť s tým jazykom. Má vôbec ten jazyk internalizovaný? To je podľa mňa veľmi veľká otázka. Lebo od toho sa bude všetko odvíjať, ako bude s ním robiť. Že určite to všetci poznáme, ktorí robíme s ľuďmi, že sú ľudia, ktorí ten jazyk nejako proste idú. Počúvajú podcasty, pozerajú, čítajú a majú ho, je súčasťou ich života. Môžu byť B1, ale majú milión zdrojov, ktoré môžu využívať bezo mňa. A to je úplne iná práca, ako keď niekto má ten jazyk ako nejaký predmet. To teraz sa musím učiť. A ja si ho teraz postavím a musím na ňo pozerať a študovať ho. A to je úplne niečo iné. Tak možno som ti odbehla teraz od tej... Ne, to je strašně důležité, to, co zmiňuješ. A ještě možná, protože já vím, že jsi ještě spolupracovala i s Gabrielou Kováč z ILCA, International Language Coaching Association,
která napsala úžasnou knihu, kterou si můžete všichni přečíst. Comprehensive Language Coaching Handbook. Je to tak, Zuzi, když tak mi dá. A Presne, my sme sa tam stretli vtedy na tej konferencii s Gabrielou. Čiže ja som prešla tieto, že dobre, tak uvedomila som si, musíš sa niečo nové naučiť. Jednoducho, že to, čo si sa naučila na univerzite, je super, ale nestačí, lebo časy sa zmenili, ľudia sa zmenili a ja som niekde inde ako človek a ako profesionál. A ja ten coaching som tak dlhšie hľadala v tom jazyku nejako tak a nejako som sa nevedela v tom nájsť, ale keď som vlastne videla tú Gabrielinu knihu a keď som zažila Gabrielu, ako ona hovorí o tom coachingu v jazykovom vzdelávaní, tak vtedy mi to kliklo. Toto bolo to, čo ja som rozumela, že je coaching. A veľmi sa mi páčilo, ako ona to neurobila vlastne, že buď si jazykový coach, alebo si tradičný učiteľ, ale ona to, s čím som sa ja nevedela vlastne ako keby nejako nevedela som sa v tom nájsť, že by som mala robiť takúto dichotómiu, ale vlastne ona to predstavila ako škálu a vtedy na tom workshope, ktorý som s ňou absolvovala, ona dala na zem takú veľkú pásku a povedala, že na jednom konci sú klasickí učitelia, ako si ich predstavujete, a na druhej strane sú čistí coachi, ako si ich predstavujete, kde ste vy vo vašej praxi. A väčšina ľudí z toho workshopu bola niekde v strede. A to mi vlastne prišlo, že veď my všetci vlastne už my sa nevidíme ako čistí učitelia, lebo čo to vlastne znamená, hej, že každý z nás, keď chceš pracovať s ľuďmi, aj s deťmi v škole, som o tom presvedčená, že dobrí učitelia vlastne naozaj používajú ten coachingový prístup do určitej miery, lebo bez toho oni sa nevedia priblížiť k tým študentom. A toto mne bolo, toto mňa vlastne presvedčilo prečítať si tú Gabrielinu knihu, dať si to do môjho kontextu, ako som tomu rozumela. A to ma vlastne presvedčilo ísť na ten field program z ILKY. A mnohých z nás, čo sme absolvovali ten kurz, to priviedlo k ďalšiemu coachingu. Buď cez nejaké ICF kvalifikácie. A mňa to odbrzdilo v tom, že dobre, tak choď už do tej psychológie, vráť sa k tomu. A vlastne mňa to priviedlo k tomu, že ja som potom išla na výcvik gestalt coachingu a stále mám v hlave tú Gabrielinu škálu, že vlastne od učiteľa až k úplnej psychológii a coachovaniu ja vlastne môžem sa tam hýbať podľa toho, ako to vyhovuje tomu klientovi. A cítim sa oveľa lepšie v tom už teraz, že keď mám takého klienta, ktorý chce štruktúru a chce knihu, lebo sú aj takí, tak poviem, že dobre, tak ideme knihu. Ale vlastne koučovacími technikami sa ho pýtam, že je to, čo chceš? Funguje ti to? Ako ti to funguje? Prečo to je OK? V čom to nie je OK? A paradoxne, odkedy som sa tak ako keby uvoľnila v tom coachingu, tak mám pocit, že som oveľa viacej s tým učiteľským klobúkom na hlave, že som taká viacej v pohode s tým. Že nemám taký pocit, že robím niečo zlé, keď teraz chvíľku iba vysvetľujem gramatiku. Jasně. To je určitě taky potřeba. A já to mám podobně, velmi podobně. Mě strašně moc taky vyhovuje vlastně ten přístup Gabriely Kováč ohledně toho, jak se vlastně identifikujeme v rámci toho jazykového vzdělávání, když chcem zapojovat ty koučovací věci nebo nějaké psychologické věci, které se týkají toho mindsetu. A já, když vlastně pracuji s lektorkama, protože já mám programy pro lektorky ohledně toho, jak začít to jazykové koučování používat, tak jim vždycky říkám, nemusíte být jazykový kouč, nemusíte se tak vůbec nazývat a přesto můžete využívat ty věci, které tenhle ten obor nebo přístup nabízí a který se dají krásně vlastně propojit s tou jazykovou výukou. A ať už o tom mluvíte veřejně, nemluvíte veřejně, ať už se tak nazýváte, nenazýváte, ať už o tom těm lidem říkáte nebo ne, to není celkem důležitý. Důležitý je to, jak vy si tam do toho stoupnete a jak si s tím potom pracujete na základě toho, kdo jste vy, co je vám vlastně blízký. To mi přijde strašně důležitý nejdřív, abychom si uvědomili my, co nám je blízký a jestli nám nějaký jako přístup vyhovuje nebo ne. A my k sebe máme podobný prístup, ako máme potom k tým klientom, že lebo ten koučovací prístup
Keď ja mám koučovací mindset, tak ho aplikujem aj na seba. Ideálne. Že vlastne tým pádom aj ja sám k sebe viem byť viacej láskavý, viacej prítomný, viacej vedomý a viacej taký flexibilný na ten rast. Na to, že viac viem prijať moju vlastnú slabosť alebo nedostatok, alebo čo. Lepšie viem pracovať s tým, keď mi niečo nevyjde s tým klientom, lebo v rámci toho koučovacieho mindsetu, či si samostatný akože coach, alebo nie si, ale keď ten koučovací mindset máš, tak nebojíš sa vlastne na tej rovine seberovnej, s tým ako partnerskej s tým klientom, nebojíš sa ísť a naozaj oslovovať veci, ktoré tam v skutočnosti sú a týkajú sa veľakrát aj mňa. Že nerobím niečo, čo ten klient si tak predstavuje, alebo si to predstavuje ináč, alebo ja sa zabudnem vo svojich veciach, to sa stáva. A mňa to samé mi to pomáha vlastne držať sa trochu s tým klientom v nejakej produktívnej rovine. No a potom, pokud si tohleto uvědomíme, že se můžeme pohybovat na té škále, tak jak jsme o tom mluvili, podle toho, co vyhovuje mně, čemu já věřím, v čem se cítím dobře, protože potom tam můžu jít jako 100% připravená naslouchat tomu klientovi, tak podle mě, nebo mně to tak přijde mnohem snazší, vlastně se i zapojit do toho, v jakém prostředí se pohybuju. Pokud jsem ve škole, musím držet nějaký mantinely toho, že mám daný kurikulum a prostě budu tam využívat jiné věci, než když si pracuju individuálně s klientem, který prostě potřebuje pořešit prezentace. Ale jeden klient, který potřebuje pořešit prezentace, bude potřebovat víc toho učení, protože mu tam budou chybět nějaký třeba základy, který bude fajn jakoby se naučit vyloženě tím, jak jsi říkala, tím kognitivním způsobem. A jiný klient bude klient, který třeba jazykově už to nebude potřebovat tolik toho, ale bude potřebovat vlastně převážnou část spíš té práce s tím mindsetem a s těma sociálníma dovednostma a já tam prostě můžu přijít v té roli, v té škále a být tam k dispozici tak, jak prostě je v tu chvíli potřeba. Áno, a presne, vlastne vtedy ten klient má možnosť aj zistiť aj to, že vlastne nepotrebujú toľko času na ten jazyk. Že vlastne je to OK, že keď si dá zopár naozaj k veci rozhovorov s niekým, kto počúva presne to, čo ten klient hovorí, to tak vyzerá, že to je také klišé, ale ono je to celkom ťažká práca s klientom naozaj mať ten rozhovor o tom, čo on vlastne aby to bolo úplne o ňom. On potom môže zistiť, že veď vlastne ten môj cieľ nemusí byť, že to není na ďalšie 2 roky. Pre niektorých je to na pol roka práca, na pár mesiacov a oni sa vlastne, tak ja to mám a môžem ísť. A potom sa vrátia o rok. Alebo sa vrátia vlastne, keď to budú potrebovať. A pre mňa to znamená, že ten klient to zobral do svojich rúk, že vlastne prebral zodpovednosť za to svoje učenie a za ten svoj jazyk, že si to vie ošetrovať a vie, kam sa má obrátiť, keď nevie, ako si to má ošetrovať. Toto je pre mňa vlastne tá autonómia toho learnera zase, bohužiaľ nemám slovenské slovo, ktorá je pre mňa vlastne najviac v tom učení. Vlastne to ja vidím ako veľký cieľ. A niektorí tí ľudia k tomu musia normálne dospieť, že ja to niekedy aj vidím na tom klientovi, že pozri, nikam sa neposunieš, keď si nesadneš a nebudeš robiť chvíľku tie cvičenia. Proste, že jednoducho naozaj. Ale niekedy musíš s tým človekom stráviť hodiny v rozhovoroch, aby on vlastne zhodil tie všetky svoje veci, ktoré má, ktoré ho brzdia, ktoré ho blokujú v tom, aby on si naozaj sadol a chvíľku si proste porobil cvičenia. Lebo tí ľudia mávajú všeličo z tej školy, všelijaké predstavy a mnohí klienti, možno aj ty máš takú skúsenosť, povedia, že bože, robme čo len aby to nebolo také školské. A to je tiež dobrá informácia o tom, že ako tí ľudia vidia mňa, ako vidia seba v tom celom procese a ako vidia ten proces učenia. Že to bude nejaký drill, že to bude proste nejaká makačka, že sa toho proste nejako boja.
A pritom, a to je vlastne to, kde vznikajú také iba ako keby rozhovory, že vyzerá to len ako konverzácia, ale v podstate je to pomerne hlboký rozhovor o tom, že o tom celom, čo tí ľudia prežívajú. Nie je to priamo coaching, ale keď máš, a podľa mňa túto polohu máme mnohí, že ty rozprávaš s tými klientmi a teraz čo to je? Je to konverzácia, je to coaching, je to učenie, čo to je? A ani tí klienti veľakrát nevedia, že čo to je. A keď sa spýta, že čo my robíme, aj kecáme. Vyzerá, že kecáme, ale nekecáme. Tam sa dejú. Je strašně moc na pozadí. Jo. A to je právě dovednost jakoby nás. Dovednost toho, že umíš tu pedagogiku, že máš prostě zkušenosti s prací s těma klientama, ale že tam máš na pozadí i něco ohledně té psychologie a toho koučování. To znamená, že to nikdy není jenom kecání, ale že to je vlastně rozhovor, kde se na pozadí toho odehrává hrozně moc. Já mám zrovna teďka čerstvou zkušenost s klientkou, která za mnou přišla jako věčná začátečnice. A jezdí často do Anglie teď a začali jsme spolupracovat na jaře. Měli jsme pár takových jakoby lekcí před létem, pak jsme měli v létě pauzu a teď je zpět. Takže dejme tomu, že jsme měli 2 měsíce na jaře a teďka máme 2 měsíce na podzim. A teď v tom listopadu najednou, zase v uvozovkách najednou, celou tu lekci mluvíme anglicky a ona tam jako valí ze sebe takový obraty, takový fráze, takovou gramatiku, že já úplně jako koukám. A ono to vypadá, že ona se najednou rozmluvila. No, tak to není. Zatím je ta pár týdnů, málo měsíců trvající práce, kdy jsme jeli právě ty rozhovory, naslouchání. Ona si objevovala tu svou identitu v tom jazyce. Zkoušela si pak různé situace přímo v té Anglii, o kterých jsme se potom bavili. A teď to jakoby začíná zaklapávat tak, že ona začíná opravdu být v té angličtině tím, kým chce. Ano. Ano. A to je veľmi pekný moment. To je naozaj pekný moment, keď vlastne máš pocit, že že zrazu vidíš toho človeka v tom cudzom jazyku, že ho tam vidí, že je to on. Veľmi ťažko definuje, že čo to je, alebo že ako to spoznáš, ale keď sa to stane, tak badáš, že ten človek je taký uvoľnený a menej ide v tom, čo si myslí, že by mal, a viacej ide v tom, ako mu to ide. Tam aj sa potom oveľa ľahšie definuje, že čo v skutočnosti potrebuje. Ja mám tiež takéhoto jedného podobného klienta, ktorý veľmi, veľmi dlho odmietal proste akúkoľvek štrukturovanú prácu a išiel mi, že nemôže to robiť, lebo to neznáša, nemôže to robiť, lebo je dyslektik, nemôže to robiť, lebo je technický typ, nemôže to robiť, lebo blablabla. Po 2 rokoch vlastne takejto práce, čo je strašne veľa času, on do toho dá naozaj veľa času, on mi prišiel, že on by chcel robiť cvičenia. Skoro som odpadla. Cvičenia by si chcel robiť a to odkiaľ prišlo. On vlastne povedal, že ja si myslím, že je čas. Že bez toho ja sa neposuniem. Že už sa mi ľahšie rozpráva, už som zvyknutý rozprávať, už viem, kde robím tie chyby, lebo si mi to povedala a už aj sa tak akože lepšie tak mi to nejako povedal, že sa cíti lepšie, že viacej sa cíti, že ako je a že si naozaj sám prišiel k tomu, že no nič sa nedá robiť, že on proste musí trošku robiť s tou gramatikou, tak ako to nikdy nechcel. A to je veľmi taký moment, že to prišlo od neho a prevzial to zodpovednosť, aby som tak robila s ním už 2 roky predtým, ale nedalo to. Přesně tak to by bylo. Keby som to bola skúsila, tak ho znechutím tak, že to se nechá. A zase by ten člověk selhal, protože by to neměl v sobě jakoby internalizovanou tu potřebu, že tohle to je něco, co mě teď pomůže. A on by si myslel, to je něco, co musím dělat. To bych měl dělat, co se dělá. Ale dokud tam neproběhla ta vnitřní práce, tak by mu to stejně v tom reálném použití a v tom, jak by se cítil, pomohlo minimálně.
Určitě ne tak, jak teď. Dobře, Zuzko. Já bych si moc ráda s tebou povídala dlouho, ale musíme držet formát délky podcastu aspoň trošku. Možná takhle závěrem mě napadají nějaké otázky. Jaký jsou benefity toho, když si někdo, říkejme mu learner, teda někdo, kdo se učí ten jazyk, projde výukou, která je propojená s coachingem a s psychologií? To je aká dobrá otázka. Ťažšie sa odpovedá na ňu, než sa zdá. Pre mňa to je také, že benefity sú tie, že tá výuka je k nemu naozaj blízko. Je to o ňom. Tá výuka je o ňom. Tam on má priestor sa venovať sám sebe. Že to má obrovské benefity, aj samozrejme motivačné, ale aj pre takéto hĺbkové učenie, že vlastne on, to, čo sme hovorili o tej autonómii toho learnera, že on dokáže vlastne sa odpútať od toho učiteľa, od tej autority jazykovej a hľadať, využívať tie zdroje, ktoré má po svojom okolí. Dobře. A pak tady mám takovou otázku, kterou teďka přečtu. Co by podle tebe měli lektoři vědět o psychologii učení, ale většinou neví? Aj to je dobrá otázka. To ja stále objavujem za seba. Pre mňa to štúdium v tom coachingu je tiež, že a okrem toho, keď ja som bola na univerzite, tak tá psychológia bola v inom stave, ako je teraz. Odkedy bola na univerzite pred 30 rokmi, 25. Vtedy sme nehovorili o pozitívnej psychológii, nebola neuroveda, bola na inej úrovni. A maximálne sme hovorili o nejakých learning styles, tie visual a tieto veci. Čiže podľa mňa, čo by mali vedieť viac lektori, je určite viac o motivácii. O tom, ako funguje vlastne vnútorná motivácia. Určite by mali vedieť oveľa viac o emocionálnej inteligencii. To ja som mala nulové základy zo školy v tomto. O emocionálnej inteligencii sme sa neučili vôbec. A mali by vedieť trošku viac podľa mňa o pozitívnej psychológii vlastne, že čo funguje ľuďom, ktorí sú úspešní. Čo funguje, keď si dobre adaptovaný a keď ti to ide, tak čo tí ľudia robia. Toto skúma pozitívna psychológia, tam je veľmi veľa veľmi pekných myšlienok. A veľmi dobrú prácu na toto robí Sarah Mercer, ktorá vlastne má 2 knihy, ktoré mne veľmi pomohli. Jedna je o well-beingu a druhá je o psychológii v učení. A tieto 2 knihy sú také veľmi praktické, že nemusíš to neviem ako akademicky študovať, ale zoberieš a ideš. Bezva, Suzi. Napadá ti ešte nejaká závěrečná myšlenka pro naše posluchače? Iba tá, že keby sme sa pustili ďalej, tak ideme 2 hodiny. Áno. Takže budem sa držať na úzde a veľmi ma bavilo sa s tebou o tomto rozprávať naozaj. Nápodobně, mě taky, Zuzko. Kde tě můžou naši posluchači najít? Nájdete ma na LinkedIne, teda niekto chce, prosím, ozvite sa, rada sa s vami spojím. A môžete ma nájsť aj na mojej, keď chcete trošku viacej vedieť o tom, že ako funguje Gestalt coaching, tak môžete ísť aj na moju stránku a tam vlastne ja mám informácie o tých produktoch jazykového vzdelávania a jazykového coachingu aj Gestalt coachingu. Bezvadný. A odkazy na Zuzky, nabídku a služby najdete v popisku podle toho, kde nás posloucháte nebo kde se na nás díváte. Takže Zuzka, ještě jednou moc děkuju za to, že jsi přijala pozvání a za otevřený sdílení. Ďakujem, mne veľmi ma tešilo a pozdravujem aj všetkých poslucháčov. To je pro dnešek vše. Díky, že jste byli se mnou až do konce. Pamatujte, že způsob, jakým přemýšlíme o učení jazyku, přímo ovlivňuje naše pocity i chování. Tedy i to, jak budeme schopni daný jazyk používat a jak se u toho budeme cítit. A pokud vám dnešní epizoda pomohla, klikněte na tlačítko odebírat a přidejte hodnocení, aby se dostala k dalším lidem, kterým může na cestě za učením cizích jazyků pomoct. A dejte mi vědět vaše konkrétní dojmy na Instagramu Cesta k jazykům. Moc ráda se tam s vámi propojím. Chcete se dozvědět víc o jazykovém coachingu? Neváhejte mě kontaktovat na e-mailu lenka@cestakjazykům.cz pro bezplatný 15-minutový hovor. Veškeré informace najdete také na webu cestakjazykům.cz. Odkazy na vše potřebné najdete v popisku dnešní epizody
Mějte prima den a já už se na vás těším příště.